Takže čaute. A dneska si zahráme ďalšiu minihru. A dneska to bude Survival Games, moja skoro najobľúbenejšia hra. Ale ľudí tam zrovna ide. Čo je super. A zase strihnem. To bude nečakanie. Takže sme späť a pustíme sa do toho. Super. Wow. A toto je moja slúbená mapa. Takže som skvělý. Na to. Nejaká častka. Ideme ďalej. A dobre. Nejaká dievča. Čestka jablko. Tak. Ďalšia čestka. Lepšie tak. Berem. Dobrá som ma niekto. Minula som myslela, že ma niekto prenasledoval. Nedal mi pokoj, dobre. Ale sekundy dačo dobre. Musím sa schovať. Pôjdeme shift. Tu počkám chvíľku, kým sa čestky obnovia. Lebo lepšie veci, dobre, to aj dobre. Tak, železná helma. Zbranie plus meč. Dobre. Bodka. Železné, to je kvalitné. Železné cigána. Zabudte cigána, vypadne vám železo. To je ďalšia. Na prd. Jedu si vezme. Žac. Ok. Ideme ďalej. Železné gate. Toto nikomu neviem. Samozrejme, ja cigán. Vlastne v tej chvíli, tak ja vám neviem. Na to som odstratený. Takže... Nej. Kamenná sekerka. Možno lepšie. Armorová. A to sekerkou. Je to čestka? Asi nie. Wow, drvnač. Som by chcel. Mám aj kamennú sekerku. To je parchant. Juan. Nič moc. Ale ešte, že tak. A mal luk, to je dobré. A s lukom to povie. To je čo? Kamenný meč. Dobre. Bodky, neviem, či ho máme. Šípy berem. Toto berem. A máme bodky, nevadí. Toto si berem. Toto tu nikomu nenechám, samozrejme. Dobre. To sú nás nejaké veci. Stále som našiel diek. Ale našiel som crafting. Čo celkom tragédia, akože. Nájsť diamanty a pomoci z nich je možno. Presne o tom hovorím. Prosím.
Iron Sword. Tady pak bude postrieľať. A to je moc dobré. Dobrý, ale idem ďalej. Tu. Fatality Strike. Temodia Sword. Závidím. Môj bow skill. Dobre, akože. Ja vám to pauznem. Takže vyhral som. Boli sme traviťaci. Mal som 3 killy. A to bolo toto, ktoré dá všetko.